súčasnosti žije v Európe viac ako 500 miliónov ľudí. Ako im dokážeme zabezpečiť stabilné dodávky zdravých, bezpečných a cenovo dostupných potravín teraz aj v budúcnosti? Odpoveďou sú naši poľnohospodári, ktorí majú zásadný význam pre naše hospodárstvo a našu spoločnosť. V EÚ žije viac ako 12 miliónov ľudí, pre ktorých je poľnohospodárstvo hlavnou pracovnou činnosťou, pričom spolu 46 miliónov ľudí pôsobí v sektoroch poľnohospodárstva a agropotravinárstva. Podnikanie v oblasti poľnohospodárstva je však vystavené na milosť hospodárskym a poveternostným podmienkam, nad ktorými poľnohospodári nemajú kontrolu. To je dôvod, prečo Európa podporuje toto podnikanie prostredníctvom spoločnej poľnohospodárskej politiky SPP. Táto politika zabezpečuje záchrannú sieť pre európskych poľnohospodárov a poľnohospodárske postupy v ich mnohých podobách, aby mohli vyrábať dostatok potravín. Postupom času sa táto politika zmenila. Vďaka najnovšej reforme je SPP ekologickejšia, spravodlivejšia a efektívnejšia. Podporuje príjmy poľnohospodárov, aby aj naďalej mohli vyrábať potraviny v celej EÚ a pomáha im pri zabezpečovaní prínosu pre verejnosť. SPP okrem toho ponúka poľnohospodárom nové zdroje s cieľom posilniť ich pozíciu v potravinovom dodávateľskom reťazci. Európa je v celom svete známa kvalitou a rozmanitosťou svojich potravín a gastronomických tradícií. SPP umožňuje európskym poľnohospodárom zabezpečovať obrovskú rôznorodosť kvalitných európskych výrobkov dnes, zajtra aj pre budúce generácie. Spoločná poľnohospodárska politika Európy. Staráme sa o naše korene.